Zdravím všetkých, moje meno je DJ Progress a vítajte na Low End YouTube kanáli, kde si budeme hovoriť nejaké tipy a triky pre DJov, ale aj producentov a taktiež sa môžete tešiť na recenzie nejakej DJskej techniky. Dnes sa pozrieme na to, ako správne naformatovať USB kľúč, aký formát využiť, aby vám USB kľúč najviac vydržal, aby bol najrýchlejší a zároveň najspoľahlivejší. OK, Progress, čo je to formát USB kľúču? Prečo nemôžem si kúpiť USB kľúč a používať ho rovno taký, aký som ho kúpil? Formát USB kľúču je niečo ako jazyk toho USB kľúču, ktorý komunikuje so zariadeniami, ako je váš počítač, alebo v našom prípade CD player, XDJ alebo rôzne iná DJská technika. Tento jazyk alebo po správnosti formát USB kľúču určuje, aké veľké súbory môže toto USBčko prijať, ako a s akými zariadeniami môže USBčko spolupracovať. Také najčastejšie formáty USB kľúčov, s ktorými sa môžete stretnúť, je FAT16, FAT32, exFAT, NTFS, HFS+, alebo APFS. Najprv si povieme, ktoré formáty určite nepoužívať, a to je FAT16, ktorý podporuje iba 16 MB USBčko, čo je v dnešnej dobe nič. Ďalej by som nepoužíval Windowsácky formát NTFS, už je to trošku zastaralý formát a veľa CDJov, XDJov, ale aj inej DJskej techniky tento formát jednoducho nepodporuje. Ďalší formát, ktorý by som určite nepoužíval, je Appleácky najnovší formát APFS, ktorý je naozaj nadúpaný, lenže je to príliš nový formát a príliš komplikovaný a CDJ, XDJ a DJská technika ho jednoducho nepodporuje. Teda v tomto prípade nám zostali už len 3 formáty, a to je FAT32, exFAT alebo HFS+. Najviac používaný a zároveň najuniverzálnejší formát je FAT32 alebo MOSFET na Mac OS, ktorý číta väčšina DJskej techniky, ale aj Mac OS alebo Windows. Preto je toto práve formát, ktorý dneska budeme formátovať a formát, ktorý odporúčame používať. Formát exFAT je trošku komplikovanejší, pretože podporujú ho najnovšie CDJ 3000, XDJ RX3, XDJ XZ alebo aj Opus Quad, lenže nie vždycky sa stretnete s touto DJskou technikou a tento formát je skôr ideálny na zálohy, pre harddisky alebo nejaké väčšie súbory. Ďalší formát, ktorý som pomerne nedávno objavil, je HFS+, ktorý je exkluzívne Appleácky formát, to znamená, že funguje iba na Mac OS systémoch, ale pre tých, ktorí používajú MacBooky alebo Appleácké zariadenia, je to výborný formát, pretože z nejakého dôvodu zrýchluje tie USBčka a čo je hlavne výhoda, podporujú ho skoro všetky DJské zariadenia od tých najnovších až po tie najstaršie. Ja osobne používam formát HFS+, pretože vlastním Apple zariadenia a naozaj z nejakého dôvodu tie USBčka čítajú rýchlejšie a exportujú pesničky rýchlejšie na Rekordboxe. Pre všetkých ostatných, ktorí nemáte Apple zariadenia alebo si netrúfate, používajte formát FAT32, ktorý je najlepší, najuniverzálnejší a podporujú ho všetky zariadenia. OK, poďme si teraz ukázať, ako sa formátujú USB kľúče na Mac OS zariadeniach. Že otvoríme si Launchpad a nájdeme si tzv. Disk Utilitu. A ja už tu mám pichnutý náš Ultra Flare USB kľúč, ktorý si označím, dáme Erase alebo vymazať. Môžeme si ho premenovať ako chceme a vybereme si túto formát, kde nám vyberajú formáty Mac OS Journal, čo je vlastne HFS Plus formát, exFAT alebo MS-DOS FAT, čo je v podstate FAT32 formát. My použijeme momentálne FAT32 formát, dáme si Masterboot Records a dáme Erase. Keď sa nám toto všetko načíta, tak USB kľúč máme formatovaný na formát FAT32. Vieme si to tuto aj pozrieť. MS-DOS FAT32 a USB kľúč je pripravený na používanie v Rekordboxe, Engine OS alebo podobných DJských softveroch alebo DJských hardveroch. Takže toto bolo všetko také krátke videjko o formátoch alebo jazykoch USB kľúčov. Ak by ste mali nejaké otázky, neváhajte nás kontaktovať buď dole v komentároch alebo na našom Instagrame lowend.sk. Ak máte záujem o DJské kurzy, nahrávanie podcastov alebo prenajom DJ roomky, tak www.lowend.sk. Nezabudnite nám dať odber a počujeme sa v ďalšom videjku.